Čauky ľudia, dneska budeme hrať, že budeme musieť doplávať až na dole tohto hlbokého bazéna. Tak ja už idem, aj to som aj môj kamoš. Čaute. Wow. Budem Že ešte som nejak... plávať. Proste plavaj. To bude asi dosť hlboké. To budeme ešte robiť hodinu. To je jaké hlboké. Mám to bazené. Speed mod stojí 80 robux. Nie, 3 robuxy stojí speed mod. Pizza 3, ale to si ešte kúpil. Ja by som bola rýchlejšia. Kúpi si to? Ty to kúpil. Ty už bola rýchlejšie a ja som tu mini. Ja som úplne dole, kúkaj na mňa. Počkaj ma. Takú kašlu počujem. Poď. Strašne príjemná hudba. Tu jak ďaleko treba ísť. Nikoľko kilometrov. Koľko? Kilometrov podľa mňa. Čo si myslíš? Neviem. 0. Nie. Tak 70. Tak tu toľko to nedopravá ani taký iný plavec. To je najlepší. Ani nebude vedieť nikto. Ronaldo. Čo? Ty nedoplával Cristiano Ronaldo. Ty to nedoplával? Ale musí strediť stále. Ty si jak ďaleko odo mňa. Takže úplne, ty už tam pôjdeš. A ja ešte mám... počkaj, však ty ideš, však tebe už chýba ešte pár sekúnd asi tam. To vyzerá, že je konečne betru. Čo? Už som reálne na konci. Vidím, že je zelené. Hej. Trochę to je nekonečné, len to je zrádeček očný klam. Mne to až boli zlepšie. Ja už za chvíľu asi pojem druhýkrát. Nie, však to prestrihneme a pôjdeme ďalšiu hru, nie? A nie, ja tu som dohrať. Však dohral. Ja už som Ty si to už dohral. To už na
Slnko, neviem, čo mám robiť teraz. Ja už tiež budem teraz na konci. A už som blízko. Tak to si furt kupuje speed. Zahrali toto dopadávajú až úplne nakoniec. Čau ľudia, dneska si zahrajeme túto hru. Volá sa to, že musíme jesť, aby sme vyrástli. Áno. Čaute. A ja už som docela dosť vysoký, čo myslíš? Hej, myslím si, jak si vysoký. Okúkaj, niektorých typkov majú asi 2 km veľké nohy. Som teraz taký normálny. A teraz to už je také veľké. Ja skúsim skočiť. To zmenšíš. A ja som si Oni koľko majú veľa. Ja mám nejakú černicu. A rastiem základnú švajčie. A ja si môžem ísť po prvý vín. Ja strašne rýchlo. Ešte nemôžem otvoriť prvé vajíčko. To otvorím. Jak si tam dostal? A nepadám mŕtve. Ja neviem dostať. To musíš to prerásť. Musíš byť väčší. Jaj. Oh, yes. Koľko počasie tam dole? Je tam zima alebo horúco? Zima. Bo tu je horúco. Вот, ага. Ja si idem po ďalší vín. A môžem spadnúť. Kde si tam našla? Ja papám. Ja nepám kurátko. Koľko máš peňazí? Počkaj. 69. Ty čo máš za ovocie? Ja mám 85. Jaké máš ovocie? Ja mám také isté ako ty. Hrozno. Černica. Hej, to je černica. Nové ovocie. Ja si už tiež idem kúpiť. Teraz budem kúpiť nové ovocie. Ešte nemám. Ešte tak 25. Nové ovocie. Ktoré som nevidela. Týmto videom to ja si idem po ďalší vín. Teda to koleso šťastie, ale to nemám. Nech mi padne dať lebo mám slušne rád solu.
To mi padła sliepka. Počkaj ma. Ja prerastiem. Ty si kúpil za 10? Nie, za 1. Ale mam sliepočky 2. Nie bola mačka. A ja mám tiež jednu mačku. Otvorím. Kurča. Jak je tam dole? Jak je tam dole? Ticho, prestaň. Ja som tu až hore. A skačem dolu. Rýchlo, rýchlo. Budem väčší jak ty. Rýchlo, rýchlo, ja som najväčší jak ty. Rýchlo, ja budem väčší jak ty. Nie, tak nebudem. No, škoda. Som ti popás. Ty máš 115 ja. Za chvíľu. Ty môžem vás To musí byť strašne veľa. Koľko máš ty peňazí? 300. Čo? 300. 200? Ja skoro... Mám ovocie. Koľko stojí? Ovocie. 337. Čo? 337. To je veľa. Ty si mám počkavku. Za chvíľu budeme mať druhý vín. Druhý vín budeme za chvíľu. No poďte si trochu ešte. Ako zjesť. Ježiš, mám 2 víny. Som dostal dačo. Free potion. Coiny také. Dostanem viac coinov, keď spadnem. To sa hrozí. Myslíš hrozno? Hej. Taký potion, že to dáva viac peňazí. Ty si to kúpil? Ja si to dostal zadarmo. Keď som tu spadol. To jak? Chcem dostať. Ukáž mi to. 800 potrebujeme na nové. To mám za chvíľu. A ja mám. Koľko máš? Ja mám 553. Čo? Ňam. Počkaj ma, pokiaľ ja budem mať tiež tretie. Tam ja žlté. Ja budem aby som bol lepší. To mám za chvíľu, 30. No, môžem? To je zelené hrozno, teraz je zelené hrozno. Poď, ja raz Ľudia, toto je taká dobrá hra. Hej, to je strašne dobré. Ľudia, možno si ešte dneska, alebo si to dáme pokračovanie, No, že dáme musíme to. dať že musíme dať, hej, a aj na to, že môžeme dať tiež pokračovanie, môžeme, keď budeme stíhať, že musíme mať všetky tie ovocie.
Kde si? Ja? No tu no. Ja si papa môj zelený greb. To čo je? To je zelené hrozné. Už to za chvíľu dobienem. To mám... No ty máš lepšie. Lebo mne sa nedalo darmo potion. A koľko treba na to Kde ďalšie? si potion? No to A tu tak som... skade si ho. No to tu som dostal normálne. Ty si to otvoril, tú druhu? Takú, hej, tam bola taká truhla, ešte mi to bylo. A mi to dalo za free potion. Ja sa idem pozrieť, koľko stojí ďalšieho obočička, za chvíľu to nemôžem veľa. Len 400 stačia. Potion. Jak má? Ježi, mám potion, mám ho. Ale jaký? Ty zelený. Jo? Zelený? Ja som mal žltý. Ja už mám ďalšie ovocie. Koľko stojí ďalšie? Čo? Koľko stojí? A moje stojí... Koľko stojí tvoje? Moje? 1600. Pozrieť nám hrozne. A pozrieť nám hrozne. Och, 1600 to dáva. Kúkaj, A jak pozrieť nám hrozne je čo? Pozrieť nám hrozne je čo? malinu. Čo? Malinu. Možlina? Na malinu. Čo? Že malinu mám. Wow. Ja možno dám aj 10 vínov. Ja dám 10 vínov. Prosím. Ježe som to dal, môžem skočiť. Letím. Ja mám 10 vínov. Ja mám už 10. Ty máš 20? Mhm. Ty máš 20 vínov? Mhm. Ja mám 2 krávy. Och, ja rastiem mega rýchlo. A môj... Ja mám ešte polovicu staminy. To mám ešte dosť veľa. Ale mňa zaujíma, že prečo mám také toto veľké nože. Dáme ale zajtra pokračovanie? možno aj dneska. Ne, možno dneska, možno. Ľudia, lebo my sme dneska natáčali... večer. My sme dneska natáčali fakt strašne veľa videí, takže nemáme veľa času. Normálne, že my celý deň normálne natáčame. A práve, ne? Pre vás. Hej, pre vás. Aby ste nezabavili. Aby ste sa zabavili. Ja mám strawberry. Strawberry elefant. Ty môžeš toto isté, ale ja mám viacero stamíny, lebo mám z lepších petov, lebo pety dávajú stamínu. Jaký máš petov? Dve kravičky a jedného pterodaktila. Ja tam pôjdem. Ja mám tiež veľa. Tam pôjdem. Dotiahnem ešte tam. Ja som tam. Ty kokos! Wow. Wow. Yes. Jem. Ja idem skočiť dolu, aby som sa otvoril lepšie vajíčko. Ďalšia kravička. Ty si ideš kúpiť za 100? Nie. Za 10? Hej. Ja som si kúpil za 10.
Więc teraz zarabiam do 100. Mhm. Bo nie ma to pił. Skaczę do dołu. Wow! Kogo tutaj łączy? To ścisz się, to ja to za chwilę mam. Na szkolko. To ścisz. Ja mam 3024. To jest pineapple. To ten ananas. No masz już? A ja rastem jak z wody. Jeszcze za chwilę uprawiam. Dam 20 winy. Ja już mam 20, ale za chwilę dam... Nie, już nie dam więcej. Ja sam dał maksymalnie 20 do tych wino. Ale już padam dolu. Fakt dolu to. A koliko właśnie stoi się? 15, shit. Okay. Ty gdzie jesteś właśnie? Już ty? A teraz wiemy, to młodej. To jeszcze nie mam ananas. To fakt dała wiele ten ananas. Ja za chwilę mam udział się. Nie padał za jakiś z event vajíčka. Ja nie damy do tego, nie padał śniegujek. Ale mam teraz 90 000 coinów. Max, ty mnie raz mega rychło. Max, ty mnie Skąd do śmiechu jaka? Ja som tam mal také lízátko, ja som na ňo klikala, dal som event egg a mne to dalo zadarmo. To dáva mega Gdzie veľa. jest lizatko? To také lízátko vpravo dole, skryté. Je to Gdzie možno... je? No to tam, keď je tak 300 stud, no to tam to máš veľa toho. Jakie stód? Nie wiem, co tam takie bolo. Czy możemy skupić ďalšie owocie? Aj kokos, ja mam kokos. What? Ja mam heky. A to dawał strasznie wiele coinów. A to jeszcze mam k tomu ten potion. Tak. Ja mam cicho śmiechu jaka? Poczekaj, nie rób, ja mam. To dało strasznie wiele pieniędzy, nie? To usłyszałem. Ale to chwilę mam ďalšie peniaze. A to może do nas wolę. To wyda. A nawet ja chcę widzę na zbiorę. Teraz ma to zrobić. Zaraz ma to zrobić. Sorry. Och, joj. Je to dalej są zmorę. Zmorę. Co to dalej? Tą posledną, no nie, jeśli ją kupić normalnie. Mam figu borowu. Jest naprawdę, ale dostaniam za parę sekund samo.
Už si hore? Čo to tak ide? Ja idem tak rýchlo. Ja mám tiež figu. Ja mám kokos. Ale ja som si kúpil aj figu. Ale daj si ovotujem od ďalšieho sveta. Ja nemám figu. Čo? Ja to som byť to. Ja potrebujem figu a to je Ľudia, dneska určite natočíme to pokračovanie. Možno ešte sa dneska dostaneme na tento druhý svet. Ale to video už má 15 minút. Ty máš koľko? Máš koľko poháríkov? No 1000, nie, teraz budem mať asi 2000. Čo? $2000? Ja mám 2300. Poháríkov? To je veľa. Mám nejaký nový spôsob na rastnutie, aby som... Že rýchlejšie asi rastiem. Ja padám dolu. Ja už mám normálne, že milióny coinov, ja už mám normálne 2 milióny coiny. Ja každým klikom mám 13 000. Ty si už dal tú poslednú väžu? Ne. Ľudia, zajtra bude dneska ešte možno bude pokračovanie a čau. Čau!